Ahojte, želám vám krásny deň a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes to bude rýchle, stručné, ale hlavne jasné video, v ktorom sa budeme rozprávať o mojich najobľúbenejších SPF krémoch, respektíve ochrane pred slniečkom, ktoré používam nielen ja, každý deň, naozaj každý deň, 365 dní v roku na tvár a odhalené časti. Ale budú to aj produkty, ktoré sú určené aj pre moju rodinu, ktoré používame na telo pre dospelých, ale aj pre deti. Toto video natáčam sama od seba, lebo už dlhšie som rozmýšľala nad tým, že pripravím také nejaké komplexnejšie video, konkrétne o týchto troch produktoch. Na výhradného distribútora na český a slovenský trh ja mám aj kód BBVK10, ktorý vám napíšem aj dole do popisu. Ja však z tohto kódu nič nemám, je len pre vás. Toto nie je ani reklama, ani platené promo, ani nič podobné. Je to vyslovene o mojich najobľúbenejších opaľovacích krémoch, ktoré si pravidelne kupujem, ktoré pravidelne kupujem aj svojej rodine a na ktoré využijem by the way tiež ten kód BBVK10. Ale hlavne som tam chcela zodpovedať na vaše najčastejšie otázky a možno vám vysvetliť aj rozdiely medzi nimi, aby ste si správne vedeli vybrať. A chcela by som vám povedať, prečo sú špeciálne ako jediné na trhu a prečo za mňa osobne chránia najlepšie a pomer cena-výkon je tým pádom bezkonkurenčný. Jedná sa o opaľovacie krémy, respektíve o SPF krémy od značky Evy Technology. Vy už ste túto značku Evy Technology u mňa videli na Instagrame, podľa mňa ste ju u mňa videli už aj na YouTube, lebo jednoducho sú to produkty, ktoré používam ja dennodenne, ale môžem sa myliť, možno ste ich ešte nikdy nevideli. Tak keď ste ich nikdy nevideli, dovolte mi, aby som túto značku predstavila. Je to značka zo Švédska, ktorá má špeciálnu patentovanú technológiu. Je absolútne iná ako všetky ostatné značky SPF krémov, ktoré poznáme, a to je úplne jedno, či sa bavíme o európskom trhu, o azijskom trhu, o americkom trhu, o akomkoľvek trhu. Jednoducho je absolútne iná a vyznačuje sa špeciálnou patentovanou technológiou, o ktorej si povieme za chvíľku viac. V každom prípade, prečo je iná? Iná je v tom, že má takýto tvar, takýto obal, je to vlastne pena v natlakovanej fľaške. Povedzme si najskôr, aké sú výhody takýchto obalov. Tieto obaly sú vlastne pod tlakom, do nich sa človek nedostane. Čiže môžu mať stiahnutý konzervačný systém na absolútne minimum. To znamená, že tie konzervanty, ktoré tam sú, držia stabilitu tých produktov, samozrejme tých zložiek, ale nie je potrebné chrániť tú formuláciu pred vonkajšími zásahmi, čiže pred našimi rukami, alebo pred tým, že sa to otvára, alebo čokoľvek ďalšie, pretože dovnútra do tejto fľašky sa nič nedostane. Pokiaľ robíte tú chybu, že vám jeden opalovací krém vydrží od jedného leta do druhého leta, tak si pravdepodobne nedávate dostatočné množstvo, takže by ste sa nad tým mohli zamyslieť, alebo mali zamyslieť. Nemalo by sa to diať, ale je pravda, že napríklad tuto v tomto opaľovacom kréme už toho veľa nie je, rovnako tak ani v tomto detskom. Sú to opaľovacie krémy z minulého roka. A prečo ich tu mám a prečo ich používam na deti a rovnako tak aj na seba absolútne bez problémov? Pretože filtre v takejto formulácii nedegradujú. To znamená, že nedochádza k znehodnocovaniu filtrov, nie je tu ani symbol otvoreného kelímku, ktorý by naznačoval, že jednoducho máte ho po 12 mesiacoch vyhodiť, že ho máte do 12 mesiacov spotrebovať. A to pretože vlastne tam sa nikto nedostane, filtre tam nedegradujú, sú tam pod tlakom a jednoducho je to absolútne iné, ako keď si kúpite iné opaľovacie krémy, všetky, ktoré sú na trhu, naozaj. Čiže môžete vytiahnuť aj tie zvyšky, ktoré máte z minulého roka, pretože naozaj tuto sú zvyšky a nemusíte sa báť, že by ste boli menej chránení. Takže to je, čo sa týka obalu. Čo sa týka ďalšej veci, je patentovaná technológia. Evy Technology má patentovanú technológiu, ktorá sa vstrebáva do vrchnej vrstvy pokožky, čiže do epidermis. A táto technológia spôsobí, že tie filtre sa dostanú dovnútra pokožky. My veľmi dobre vieme, že filtre, všetky SPF krémy by mali fungovať tak, že na pokožke vytvoria súvislý ochranný film, ktorý sa ale postupom času rozpadáva, takže preto by sme mali reaplikovať to SPF-ko, aby ten súvislý film sme udržali stabilný. Lebo pot, otieranie, kúpanie, utieranie sa uterákom, čokoľvek, čo sa len predstavíme, jednoducho to SPF-ko stiera z tej tváre. Tuto však v prípade tejto patentovanej technológie
to SPF-ko, tie filtre prejdú do tej vrchnej vrstvy, do epidermis. V epidermis nemáme žiadne krvné zakončenia, nemáme tam žiadne veci, kde by sa mohlo SPF-ko vyskytnúť v krvi a EVI Technology na to má aj štúdie, že naozaj to prejde do tej prvej vrchnej vrstvy epidermis a ďalej nikam. Keďže toto SPF-ko prejde do tej vrchnej vrstvy pokožky, tak nie je náchylné práve na také veci ako otieranie, umývanie, kúpanie sa v mori a tak ďalej, pretože my ho máme v tej pokožke, áno, nie na tej pokožke a v tej pokožke tvorí ten súvislý film, ktorý my potrebujeme. Z tohto dôvodu, tejto patentovanej technológie, tieto SPF-ka chránia až 6 hodín bez potreby reaplikácie. Samozrejme, výrobca odporúča, že v prípade, že sa kúpete, alebo v prípade, že ste často na slnku a trávite čas pri mori, tak by bolo fajn to reaplikovať častejšie, naozaj, že pre istotu. Áno. Ja vám môžem povedať, že ja na moje deti iné opaľovacie krémy nepoužívam ako tieto EVI Technology. Najmä na dovolenke moje deti s týmto opaľovacím krémom sa ani raz nevrátia z dovolenky ani len trochu hnedé. Áno. To znamená, že toto sú mnou otestované produkty a produkty, na ktoré ja sa môžem spoľahnúť. Oni samozrejme majú aj UPF, kúpacie overally a tak ďalej. To znamená, že ja natieram len tie časti pokožky, ktoré nie sú skryté pod tým UPF overallom. A ja ich natriem proste, keď ideme na pláž o 9 ráno, potom my z tej pláže ideme domov, lebo samozrejme nevyskytujeme sa od 12 do 3 alebo do 2 na priamom slnku. A potom ich natriem znova, keď ideme znova na tú pláž popoludní. A stačí. Nič viac nerobím preto, aby moje deti boli chránené. Čiže toto sú veci, na ktoré ja sa naozaj môžem spoľahnúť a práve preto ja siaham po týchto penách, pretože je pre mňa mimoriadne dôležité, aby moje deti boli naozaj najlepšie chránené, ako to len ide. Áno. Čiže ja osobne na tieto EVI peny nedám dopustiť. Samozrejme tých technológií a toho všetkého, čo nám aj vysvetľujú na tých prednáškach, lebo ja pravidelne každý rok sa zúčastňujem takých prednášok, kde nám prednáša priamo spolumajiteľ tejto značky a zdieľa s nami aj výsledky ich štúdií a tak ďalej. Tak ja vám poviem akože takú najnovšiu štúdiu, ktorú oni robili, že po 14 hodinách a 9 hodinách vo vode podľa tej ISO metódy, že tam sa 20 minút kúpete, potom ste 20 minút vonku, potom zasa 20 minút a takto funguje tá ISO štandardizovaná metóda. Málo SPF toto, 50, stále SPF 38 po 14 hodinách. Kúpania sa po 9 hodinách, áno. Čiže aj keby som tomu nechcela veriť, hej, že to nie je možné, tak jednoducho viem, že to tak je, pretože mám to otestované. 4 roky používame tie opaľovacie krémy. Nič iné nepoužívame na seba ani na deti. Jednoducho iba toto. Takže ak sa fakt na niečo môžem spoľahnúť, tak sú to práve tieto produkty. Teraz vám idem dať nejaké tipy ku konkrétnym. Mám tu tento detský SPF 50. Ja vyslovene odporúčam, pokiaľ svoje deti chcete chrániť do škôlky, siahať práve po tomto, alebo do školy, siahať práve po tomto ráno, dať adekvátnu poriadnu vrstvu tohto opaľovacieho krému a viete, že minimálne do popoludnejšej 2. až 3. hodiny by mali byť chránení. To znamená, že vy keď si ich idete potom vyzdvihnúť treba o 4. o 5. tak sa udeje to, že môžete potom mu už vy reaplikovať to SPF-ko. Nie je potrebné, aby sa to dieťa natieralo v tej škôlke samo, pretože častokrát sa udeje to, že si neaplikujú to SPF-ko tak, ako by sme chceli, áno, vynechávajú miesta. A rovnako tak aj pani učiteľky, akože pri všetkej úcte majú 20 detí, alebo 10 detí, alebo 30 detí, záleží od toho, v akej škôlke alebo škole ho máte, a nemajú čas dôkladne naozaj ponatierať deti. Povedzme si to na rovinu, tak toto je. Ale nikto im to nevyčíta. Takže ja toto SPF-ko používam každé ráno na svoju staršiu dcéru, keď ide do škôlky, alebo teraz už chodí do školy. A môj manžel s tým natiera aj mladšiu dcéru, keď chodia von do obeda na ihrisko. To je taký môj tip, ako ho viete dobre využiť aj počas bežných dní. Potom tu mám dospelácké SPF a rovno siaham aj po tomto Daily Defense Face Mousse. Povedzme si na rovinu, aké sú rozdiely medzi týmito dvoma produktami. Daily Defense Face Mousse chráni aj pred modrým svetlom, preventívne pred tvorbou pigmentácií, rovnako tak je potuvzdorné a dlhotrvácne. Má PA++++, čiže je tam aj vysoká UVA ochrana, rovnako tak aj ako vo všetkých ostatných, ale
Toto je mestské SPF-ko. Toto je SPF-ko, ktoré slúži ako 3 v 1, by som povedala. Vám poslúži každé ráno, pokiaľ bežne fungujete po meste, chodíte do práce, chodíte kamkoľvek, ako krém, SPF-ko a zároveň aj ako primer pod make-up. Ak si ten make-up nedáte, tak po takých 10-15 minútach, čo ho máte na tvári, tak ono aj prestane lepiť. Áno, že už proste nelepí potom. Ale viete ho využiť po tých 10 minútach, keď si ho nanesiete aj ako primer, pretože krásne na ňo chytí make-up. Ja toto používam v kuse 4 roky. Samozrejme, keď testujem iné SPF, tak sa snažím ho vynechávať, ale vždy sa potom teším, keď sa k nemu vrátim, lebo sa na ňo môžem spoľahnúť. Nežmolkuje, nerobí šarapatu na pleti, nie je mastné, krásny glow urobí, hydratuje, pretože je to zároveň aj krém hydratačný. A tým pádom ja urobím rutinu ráno, že toner, sérum, pac, SPF-ko, odchádzam. Vôbec netrávim v kúpeľni veľa času. A toto je moje go-to SPF-ko pod make-up. Jednoducho iné mi zatiaľ ešte tak nefungovalo na make-up ako toto. Ale nie je oteruvzdorné a rovnako tak nie je vodeodolné. Áno? A na to by som chcela upozorniť, že nie je vodeodolné. Ja som si toto SPF-ko pred 2 rokmi v dobrej viere zobrala na dovolenku. Po prvom dni som myslela, že mi odídu oči na dovolenku ďalšiu. Jednoducho, keď som sa s tým kúpala v mori a to SPF-ko sa namočilo, tak začalo stekať priamo do očí a štípalo. Keď si ho nanášate do okolia očí, tak neštipe, nerobí túto šarapatu. Ale v momente, ako sa zmieša s vodou, ako začne tiecť, tak jednoducho už tam to štípanie je a je veľmi, veľmi výrazné. Preto hovorím, že je to denné SPF-ko do mesta. Naopak, táto telová 50-ka je nielen telová, ale aj pleťová. Na rozdiel od toho mestského je aj very water resistant, čiže je veľmi vysoko vodeodolná. Takisto je dermatologicky testovaná, je pre absolútne všetky typy pletí, opäť UVA, aj so 5 hviezdičkami. A toto som sa naučila na dovolenkách alebo v dni, kedy sa chcem kúpať, používať aj na tvár, pretože sa môže používať aj na tvár. Toto drží ako pribité. Takže je vhodné aj na šport, keď beháte a veľa sa potíte, že vám to steká vlastne do očí. Je to vhodné na kúpanie pre dospelých. Neviem si vybaviť ešte ďalšie príklady, kedy by vám to mohlo byť vhodné. Takže ak potrebujete držák, tak je to tento. Ak potrebujete krásny make-up na denné fungovanie po meste, tak je to toto. Cena na začiatok je trošku vyššia, ale my si musíme uvedomiť jednu vec, že toto je 100 ml. Počkajte, nech vám nepoviem nejakú hovadinu. Idem si to nájsť. 150 ml. Vidíte, hovadinu som vám povedala. Toto je 150 ml, toto je 100 ml a toto je až 75 ml. Keď si zrátate, koľkokrát si to aplikujete a reaplikujete, tak aj na dovolenke sa týmto natriete týmto dvakrát a ste chránení počas 12 hodín. Zatiaľ čo bežnými komerčnými SPF-kami by ste sa mali po každom umytí natrieť a rovnako tak aj po každom kúpaní každé minimálne 2 až 3 hodiny, čo znamená 3 až 4 krát denne by ste mali reaplikovať SPF-ko, telo, tvár, kdekoľvek, kde sa hýbete. Takže za mňa osobne jediná nevýhoda tohto Daily Defense Mouseu je, že sa nedá dobre reaplikovať, áno. Nie je úplne najlepšie na reaplikáciu, ja vtedy volím skôr ľahké fluidy, keď chcem reaplikovať cez make-up, ale musím povedať, že vám to vydrží a naozaj vám to vydrží 2-krát dlhšie ako bežné komerčné SPF-ka. Takže ja chodím na dovolenku tak, že ja mám z každého 3 kusy. Som spokojná. Dajte mi dole v komentároch vedieť, či ste tieto opaľovacie krémy skúšali, ja sa budem tešiť na vaše odpovede a v prípade, že by ste mali ďalšie dodatočné otázky, pokiaľ sa na mňa obráte, ja vám na nich rada zodpoviem v komentároch. A ako by som rada pripomenula, nezabudnite sa prosím teraz pred letnou sezónou zaujímať o svoje zdravie a chrániť si svoje zdravie, ktoré máte používaním práve ochranných prostriedkov, nie len SPF, ale samozrejme aj klobúku, slnečných okuliarov, vyhľadávanie tieňa cez najsilnejšie slnko a tak ďalej. Lebo zdravá pokožka, tu máme iba jednu a naozaj veľmi rýchlo sa situácia môže zvrtnúť nie tým úplne správnym smerom
Takže v prípade, že sa nechránite, je to vaša voľba, len mi ju prosím nepíšte, lebo ja sa nerada dohadujem v komentároch o tom, prečo teda by ste mali používať SPF ochranu. Ja si myslím, že na túto tému už som natočila veľmi veľa videí, venujem tomu veľmi veľa energie aj na sociálnych sieťach, takže rozhodne chráňte sa, užívajte si leto, len sa jednoducho natrite. Veľmi jednoduché. Pa, pa.